večer. Muž se zaječíma ušima zhlíží z plakátu filmu, který má 11 nominací Českého lva. Jak dlouhé uši Miroslava Krobota jsou a v té hlavní roli jsou jen komickou proprietou. Tady je online dokumentární kino Da Films a debaty s tvůrci filmu nominovaných na Českého lva. A tohle je trailer filmu Muž se zaječíma ušima. Když měl pocit, že už ho nemůže nic překvapit, stalo se něco, co mu převrátilo svět vzhůru nohama. Všecko se posralo. Dobrý večer, tady Bernard. Potřebuju sanitku, můj kamarád spolikl prášky. Jednou večer, když se vracel domů, srazil zajíce. Měl pocit, že se stalo něco nenapravitelného, něco, co navždy změnilo jeho život. Měli bychom se vzít, než budeš mít břicho. Jožo, někdy jsi ještě ženatý. Jak vysvětlíš tomu dítěti, kde je jeho otec? Povím mu, že padl vo Vietname. Zajíce stáhl a vykuchl. Když dojedl, pocítil zvláštní malátnost. Už vám to řekl? Hej, můžete mi hovorit mamička. No to ne, tak jste mladší. Ráno ho probudil strašný rámus. V noci mu narostly dlouhé zaječí uši a zachytávali i ten nejtěžší šepot. Co to chceš? Přišel jsem se na tebe podívat. Jsi tu autom? Ještě jsi s tou mladou? Je. Uši bude 40. Rozvedeš se se mnou? Čekáme dítě. Zmocnila se ho hrůza. Velkýma ušima proti své vůli zachytával útržky rozhovoru neznámých lidí. To je můj otec. On je spisovatel. Dovídal se věci, které nikdy neměl vědět. Je svojprávný? Samozřejmě, že je. Najednou znal jejich tajemství. Dobré. Pochopil, že dosud o nich nic nevěděl. Zastyděl se. Já se nemůžem starat o malé dítě a o teba. Máš 62 rokov. Uvědomuješ si, že to dítě se bude pozerať už len na to, ako umíráš. Lepší než padnout ve Vietnamu. Snímek je k vidění na Da Films, režisérem a scénáristou filmu o krizi pozdního středního věku je Martin Šulík. Dobrý večer do Bratislavy. Dobrý večer. Pane Šulíku, vaše filmy nikdy nepředstíraly, že vznikají ve vzduchoprázdnu a mimo kontext. Dneska si bude těžké bavit se o filmech, je to tak? No, myslím, že nás ta skutečnost, ta nefilmová skutečnost všetkých zaskočila a ta situácia, v ktorej sa odohráva tá diskusia, je strašne smutná. To, čo sa deje na Ukrajine, zmení radikálne naše životy, preverí všetky hodnoty, ktorým sme doteraz verili. A viete, v tom predchádzajúcom filme Tlmočník, ktorý sme natočili vlastne pred tým mužom zajačími ušami, je taká scéna, kedy ten jeden z tých hrdinov navštíví svoju dceru a tá dcera pracuje v tábore pre deti, ktoré sú na Slovensku v takom tábore. Sú to deti z Ukrajiny, z Luhanska. A keď sme ten film dokončili, tak púšťali sme to koprodukčnému partnerovi v Rakúsku a oni chceli tú scénu vystrihnúť, pretože povedali, že tá scéna je v podstate zbytočná, že v Európe není vojna. A ja som dneska ráno, keď som si pustil televízor, prvé, na čo som si spomenul na tú scénu, ako sa Peter Simonišek díva na ukrajinského chlapca, ktorý sedí na strome a rozprávajú sa. Vlastne tá vojna je tu prítomná už od toho 2014. roku stále. A len sme si to nepriznali a teraz sme nejako do toho precitli. Nechceli sme to vidieť, že to tak je. Je to podle vás jiné, když to člověk sleduje z Bratislavy, tedy z hlavního města, které má s Ukrajinou hranici? Nevím, no pocitovo je to vždycky rovnako hrozné, ale já si uvědomím teda, že na Slovensku bude sa musieť připravit celá infraštruktura, která pomůže tým lidem, kteří už teraz začínají z té Ukrajiny odcházet. Na hranicích stojí dlhé rady aut, lidé nechávají auta před hranicami a prechádzajú pešo.
na druhú stranu, kde ich čakajú príbuzní. Nie sú to len príbuzní zo Slovenska, sú to príbuzní aj z Čiech. Však Ukrajinci žijú vlastne po celej Európe. Za tých posledných 30 rokov odišlo, myslím, z Ukrajiny 12 miliónov ľudí, alebo okolo 12 miliónov ľudí. Čiže tá komunita ukrajinská je v celej Európe veľká. Ja mám ale aj iné správy. Na Slovensku strašne veľa Ukrajincov pracuje ako stavební robotníci a mnohí z nich sa práve vracajú na Ukrajinu k svojim rodinám a pravdepodobne aj brániť tú Ukrajinu. Takže aj opačným smerom plúdia ľudia na Ukrajinu. Propadáte někdy v takových chvílích skepsy, která by se týkala jako významu umění nebo nějaké schopnosti umění proměňovat svět k lepšímu? Nevím, to umění bude mať pre ten ľudský život vždycky zmysel. Len asi je naivné si myslieť, že to umenie ten svet zachráni a že ho zásadne zmení. Môže spraviť človeka citlivejší, môže ho donútiť o nejakých veciach premýšľať, ale myslieť si, že umenie zmení svet je asi naivné. Môže ho trošku zlepšiť. Když mluvíte o té citlivosti, ja si ty, když som videl poprvé ten plakát s Miroslavem Krobotem, tak som si říkal, co to je za komedia. Ona vlastne ty uši sú, jak tomu rozumím já, takovým symbolem jako nějaký empatie, schopnosti vcítit se, protože zavřít pusu a chvíli poslouchat, tak rozumím tomu dobře? Ano. No celý ten film je trochu o tom, že hlavní hrdina v jednom momente zjistí, že jeho názory na seba samého jsou v ostrom rozpore s tým, ako ho vidia ľudia v jeho okolí. A pochopí, že vlastně mu dlhé roky chýbala nejaká schopnosť pozrieť sa na seba ich očami alebo nejaké empatie voči ním. Že bol príliš zahladený do seba, že bol príliš sebastredný, že si dokázal veľmi sofistikovane zdôvodňovať svoju vlastnú pohodlnosť a často aj nejaké osobné zlyhania. No. Takže je to pravda, ako hovoríte. Tie uši sú ako keby obrazom, že človek by mal tým druhým aj trochu načúvať. Zároveň, když se človek na to dívá, tak vidí odkaz na Pavla Juráčka v té scéně, kdy ten hrdina porazí toho zajíce a nakládá ho do kufru. A tak je to přece odkaz na tu bajku nebo pohádku, kdy princní hada najednou rozumí řeči zvíře. Tak jak je důležitý v tom ten Pavel Juráček? Neviem, no však myslím, že aj Pavel Juráček mal rád toho, tú rozprávku Alenka za zrkadlom o Lewis Carrolla, takže myslím, že ten, tých zdrojov na zajaca v tej kultúre je ďaleko viacej, ale úprimne musím povedať teda, že ja mám Pavla Juráčka aj ten film rád, dokonca keď som bol chlapec, tak to bol jeden z mojich najväčších filmových zážitkov, keď som mal 14 rokov. Ničomu som nerozumel, ale strašne sa mi to páčilo. Až v tých rokoch človek dokáže ten film čítať aj ako podobenstvo a pochopiť, kto sú strážcovia studánek, ale mňa kinematografie z 60. rokov a samozrejme aj Pavel Juráček veľmi silne ovplyvnili. Ale ovplyvnili ma aj tie ostatné zdroje. Napríklad ja mám veľmi rada aj Swifta, Gulliverove cesty, ktorí sa tiež pohrávajú s tými fantastickými motívmi. Myslím, že všetky tie veci, keď čítal som tie Juráčkové denníky, som si uvedomil, že mnohé veci máme radi spoločne. No. A když se budeme bavit o té úvodní scéně, kde si Miroslav Krobot prohlíží takové etapy v životě muže po dekádách, která ke mně promluvila, říkám si, tak on je v tom filmu taky tematizovaný jako člověk kolem 60. Vy byste mohl přece natočit film o chlapovi, který neví, co se sebou kolem 60 a nějakým drastickým způsobem zjistí, že tedy se liší jeho reflexe života od toho okolí. Ale ty uši vlastně byste tam nemusel dávat. Tak měl jste jako první nápad na ty uši a potom jste k tomu dodal toho šedesátníka nebo prostě vám, nebo uši přišly až poté, co bylo tohleto téma? Toto vám nevím úplně přesně povedat, protože
my keď s Marekom Leščákom, scenaristom, píšeme, my sa skôr, než napíšeme tie prvé slova na papier, my sa strašne veľa rozprávame. To, čo sa nám asi zdalo na tom najzajímavejšie, a to možno preto je tam ten obrázok na tej polici, kde sú tie rôzne štádia v živote človeka, bolo to, že sme sa chceli trochu pokúsiť o tom, pozrieť na to, ako vníma tých posledných 30 rokov po tých výrazných spoločenských zmenách človek, ktorý mal vtedy 30 rokov a ktorý vlastne veľkú časť toho svojho aktívneho života už žil v tých nových podmienkách, ako to využil, či je s tým životom spokojný, či sa mu podarilo niečo naplniť. Nechceli sme to robiť úplne cez, ako keby cez tie spoločenské a politické motívy, chceli sme to robiť hlavne cez jeho súkromný život, ale dôležitý bol pre nás asi ten pokus nejakým spôsobom zbilancovať aspoň ten pocitový svet tých ľudí, ktorí tu žili tých 30 rokov. A pretože ten človek je spisovateľ, tak tá poviedka sa nám zdala dobrým nápadom, že by trošku zvizuálnila tie problémy, ktorými sa trápia, že si zrazu uvedomuje v jednom momente, že počuje iné veci, ako si dovtedy myslel. A Marek vtedy prišiel s tou poviedkou, mne sa tá poviedka páčila, dokonca sám chvíľku sme sa rozprávali, či by tá poviedka sa nedala natočiť úplne celá ako samostatný film, ale potom sme ju nejakým spôsobom vložili do štruktúry toho filmu. Ale aj tak sme si ešte povedali, že tam chýba jeden rozmer, že tam je teda ten vzťahový rozmer, to sú tie vzťahové problémy s priateľkou, s bývalou ženou, s deťmi. Potom je tam tá poviedka a potom sme si povedali, že tí ľudia, ktorí verejne vystupujú, tie verejné osobnosti, oni v podstate častokrát majú aj tie verejné výstupy a tie verejné výstupy sú niekedy v ostrom rozpore s tým, ako sa správajú. Tak sme tam vložili potom aj ako keby tretiu tú štýlovú rovinu a to sú tie monológy, ktoré ten hrdina hovorí na kameru a ktoré ten Mirek Krobo dokázal nejakým spôsobom celkom presne vystihnúť na takej hranici autentickosti, ale aj takou, ja tam vždycky cítim takú miernu, takú jemnú iróniu v tých jeho výpovediach. A když to tedy má byť určitým způsobem součet těch posledních 30 let u člověka, který už vlastně půlku života žije ve svobodnější nebo svobodné zemi. Napadá mě, že před 30 lety asi nebylo běžné, že by šedesátník měl znovu děcko a že vlastně jeho vlastní děti a vnoučata by byly stejně staré. Možná si to ale idealizuji nebo pletu. Je tohle jedna z těch rovin toho, že vlastně je to dialog taky mezi muži a ženami. To ano, ale aj také, tak před 30 roky byly aj takéto případy a mnoho tých ľudí má rodičov, ktorí boli takto, ako keby s takým veľkým rozdielom, ale aj to platí, no však sú tam dva prístupy aj medzi tými dvoma ženami. Tá jeho priateľka ho chce opustiť, pretože ten je vzťah nefunkčne odchádza s dieťaťom. To je nové. Za socializmu to nebolo také bežné, lebo nebolo toľko bytov. Nemali tie ženy s tými deťmi kde odchádzať. Jak dôležitá je v tom filmu ta linka toho česko-slovenského potýkání. My vidíme, že syn toho hlavního hrdiny vlastně patří k slovenské religiozitě, že to je věřící člověk, ta jeho žena šije nějaké ornáty pro toho kněze a ten Miroslav Krobo tam představuje českého intelektuála. Je tohle důležitá linka, nebo to je jenom prostě tím, že Krobo je prostě obsazený český herec? Víte, Míke, to je ten film začína vlastne tento titulkom, že náš príbeh sa zrodil zo sna, v ktorom dvaja slovenskí spisovatelia hovorili po česky. Povie, čo by na to povedal Freud, ale ono to naozaj bol sen. My keď sme ten scenár začali písať s Marekom Leščákom, my vždycky, keď píšeme, máme radi
keď to už píšeme pre niekoho, keď vieme, poznáme niekoho konkrétneho, kto tú postavu bude hrať, pretože sa nám to píše ľahšie. A keď sme to začali písať, v podstate ten Mirek Krobot a potom hneď veľmi rýchlo za ním aj ten Oldřich Kaiser sa nám pre ten film veľmi zapáčili. Dokonca Mirek Krobot čítal prvú verziu scenára, my sme za ním vycestovali do Olomouca. Strávili sme spolu niekoľko hodín a on nám dal pripomienky k tomu a my sme mnohé z tých pripomienok do toho scenáru aj zapracovali. Ja som napríklad na počiatku tú postavu vnímal ďaleko ironickejšie a sarkastickejšie a on povedal takú vec a mne sa to páčilo a dokonca sa mu to podarilo aj naplniť, že ono tú postavu bude bojovať a chce, aby tá postava bola pre diváka aj sympatická, aby to nebol úplný človek, ktorý likviduje okolo seba všetkých. Chcel, aby mu ten divák aj nejakým spôsobom porozumel. A to do toho vniesol ten Mirek Krobot a preto, keď sme si to obsadenie tak vysnívali a keď sme si tak porozumeli, tak sme v podstate nechali ten československý rozmer toho filmu. Úprimne musím povedať, že existuje aj slovenská verzia toho filmu, kde sa Mirek nahovoril do slovenčiny, ale niečo sa z toho vytratilo. Nahovoril sa veľmi dobre, nahovoril sa jazykovo veľmi čisto, ale niečo sa stratilo z tej jeho postavy a dokonca aj myslím, trochu sa vytratil humor, ktorý on do tej postavy vniesol a tak sme to nechali v tej československej verzii. Čo sa týka tej religiozity, tá religiozita je v podstate trochu aj reakcia. Ja mám takú skúsenosť, že mnohí ľudia, ktorí vyrastli v takom emočne nestálom svete, sa zrazu na prahu dospelosti snažia nejakým spôsobom zakotviť. A často tá religiozita, teraz nemyslím úplne fundamentalistická alebo dogmatická, často tá religiozita je pre nich, im dá nejakú nádej do života, nejakú istotu a častokrát tie deti, ľudí, ktorí s ktorými úplne nemali tesný kontakt, tak nájdu v tom náboženstve istotu. No. To je skôr v tej štruktúre príbehu, ja to vnímam takto. A tá dcéra sa zase úplne opačne snaží s tým otcom vyrovnať, alebo tá o tú jeho lásku bojuje iným spôsobom. Chce mu dokázať, že sa vie sama uživiť, že je schopná. Otec zistuje, že je schopná naozaj skoro všetkého, aby mu dokázala, že je úspešná, že keď bude on potrebovať, že mu tiež pomôže. Sú tohle věci, ktoré vás teď zajímají z toho pohľadu šedesátníka, ktorý kouká na svět a vidí svoje vrstevníky, jak si vedou jejich deti, aké mají strategie, jak se vyrovnat s tím, co jim ti rodiče nadělili do života? Ja myslím, že to je prirodzené, že keď ste starší, vy sa zistujete, že mnohé veci, ktoré ste spravili pred rokmi, vás teraz dobiehajú a či chcete alebo nechcete, vy nesiete zodpovednosť za skutky, ktoré ste spravili. Aj to, ako ste sa správali k svojmu okolu, k ľuďom, ako ste vystupovali verejne. Keď nie ste verejne exponovaní, tak je to veľká výhoda, lebo v podstate nesiete zodpovednosť len za seba, za tých svojich najbližších. V momente, keď sa stanete verejne exponovaný človek, tak nesiete aj zodpovednosť za kus tej spoločnosti. Producent Rudolf Biermann prohlásil, jestli se nepletu, že Miroslav Krobot je obsazený v tomhle filmu taky, protože nepůsobí jako typický Čech. Mně to přišlo pravdivé. Miroslav Krobot, jeho půvab je taky v tom, že působí velmi netypicky, jenom tím, že třeba málo mluví, že je mlčenlivý. Je to proto, že tedy není ten typický Čech, nebo má pro vás ještě pro tenhle ten film další kvality důležité? Já jsem nad tím takto nerozmýšlel ohledně těch národností, ale pro nás bol to, co se nám vždycky na Mirkovi Krobotovi páčilo a jako na člověku, ale aj jako na hercovi, že on má nějaké tajemstvo a má nějakou zvláštnou charizmu, která z něho vyžaruje.
Ja napríklad pozerám teraz aj iné filmy, nie len tie moje, ja ich pozerám len kvôli tomu, že tam on hral, pretože má nejaký dar ešte dokonca aj veľmi originálne reakcie, herecké reakcie, prekvapivé reakcie, nové i také nečakané. Mnohé veci, napríklad ten Mirek v tom filme vymyslel aj priamo na placi, také, ktoré priniesol do toho filmu aj takú nové témy. Moja obľúbená, môj obľúbený príklad je, ja to často rozprávam, je, že tá, keď ostane s tým starcom, ktorému tá dcera predáva ten byt, alebo ktorému chce ukradnúť ten byt, tak on ho krmí a v jednom momente sa na neho strašne dlho pozerá a potom sa spýta, ktorej si ročník. A to je tak zvláštna otázka, tak nečakaná otázka, že jednak je to strašne vtipné a potom si uvedomíte, že on sa ho to pýta preto, lebo on už vidí, že ide tým smerom, že má mladú milenku, má dieťa a zrazu vidí človeka, ktorý môže byť len o pár rokov starší od neho. A to môže veľmi rýchlo skončiť takto. A to je tak zvláštny nápad, ktorý ten Mirek do toho priniesol. A je to len jeden z tých nápadov. On prekvapoval tak skoro každý deň. A rovnako to robil aj pán Kajser, ale aj ostatní herci, aj herečky. To bolo... Ja som, čím som starší, tým mám radšej hercov. A kedysi som bol, myslím, pri tých prvých filmoch strašne manipulatívny. Teda to som asi stále, ale teraz sa to snažím premáhať a nechať im šancu, aby do toho vniesli čo najviac do seba, lebo je to... To nikdy človek za stolom nevymyslí, čo dobrý herec prinesie. On dobrý herec tam prinesie kus seba, kus svojho života, kus prekvapivých reakcií. No a když říkáte, že jste býval víc manipulativní, znamená to, že hercům víc věříte nebo víc věříte sobě? Viete, tá manipulatívnosť spočívala v tom, že ja keď som prišiel k filmu, tak na filmy bolo strašne málo peňazí, strašne málo materiálu a človek musel mať skoro všetko vymyslené dopredu a potom to len pri tom natáčaní nejakým spôsobom, čo zrealizovať s čo najväčšími stratami. A to vyžadovalo pomerne veľkú disciplínu. A nebol tam priestor na nejakú spontánnu hru. Po roku 2000, keď sa zmenili tie technológie a keď už nie sme tak závislí, povedzme, na filmovej surovine, keď je sa ďaleko menej svieti a je viac času, tak človek môže sa s tými hercami ďaleko viacej tomu venovať a môže ďaleko viacej skúšať aj rôzne iné možnosti, ako vystavať tú scénu, ako interpretovať tú scénu. A preto som není taký manipulatívny a nepresadzujem vyslovene svoju predstavu. Ale možno je to len môj pohľad, no všetci okolo hovoria, že to robím furt. Řekněte mi, vy jste souhlasil s tím, že ty uši mohou být takovým symbolem toho, že člověk víc poslouchá, tím pádem víc taky vidí svět. To je mimochodem i na tom plakátu, že uvedeno. Ale zároveň je to tristní zpráva, že pak, když kolem 60 nepřijedete zajíce a nenarostou vám uši, tak už nemáte moc šanci změnit to, že ten svět moc neposloucháte. Beru to tak správně? No nie celkom, to sa stalo od tej postave poviedky. Jemu sa stalo ešte niečo zaujímavejšie. On čaká dieťa a vďaka tomu, že sa zrazu dostáva ako zrelý muž do situácie, ktorej sa väčšinou ocitne mladý človek, tak aj vďaka tejto situácie vidí ten svet ináč. Musí dať svoj predchádzajúci život dokopy, aby mohol začať nový život. Musí sa vysporiadať s bývalou ženou, s deťmi, musí dať dokopy svoj profesionálny život, zohnať byt, ako sa ukazuje, väčší tak, alebo poriadnejší. Tak toto je ten hlavný dôvod, prečo sa on dáva. Čiže ja všetkým 60-tníkom doporučujem, ak chcú znova usporiadať svoj život, nech si nájdu mladšiu partnerku. Dobře, proč tohle mohlo být na plakátu a to by samozřejmě zbudilo obrovský ohlas. Já jenom doufám, že to všetci pochopili jako vtip, aby ma nebrali na zodpovědnost. No. Já tomu rozumím. Já se ptám možná taky obecně, jestli máte zkušenost se svými vrstevníky, že by někdo dokázal změnit způsob fungování, kdy
jako poslouchat je opravdu těžká disciplína. Ten Krobot, Miroslav Krobot je jaký zajímavý tím, že on vypadá, že poslouchá ty lidi kolem a málo mluví. Tady má velké uši. Na obrazech to bývá, že mají, třeba ikony mají velké oči, malou pusu, jakože hodně vidějí, málo mluví. Je to takový archetyp jakoby toho stáří. Ale taky ten věk kolem 60 samozřejmě ukazuje, že je těžký se změnit. Vy říkáte, že na to dobrý mít to malý dítě, ale když teda není ani ten zajíc, ani to dítě, máte zkušenost, že by se někdo změnil k lepšímu ve vašem okolí? Viete, keď má človek 60, zistí, že ten, celý ten život je nejaký zápas, že máte nejakú predstavu, nejaký ideál, ktorý chcete v živote zrealizovať a celý ten život je o ten zápas, o to, či sa vám to podarí a zistíte, že častokrát zlyhávate. Chcete byť dobrý otec, ale nemáte tú trpezlivosť, chcete byť dobrý manžel, nemáte tú trpezlivosť. Chcete byť dobrý v práci, ale nemáte ten talent, ja neviem. A ten zápas je permanentný, to je, myslím, že to není spojené len so 60-kou. No, je to skôr je to možno spojené s tým, či je ten človek vôbec ochotný mať nejaký typ sebareflexie. Či vôbec má ešte chuť premýšľať o sebe, alebo len v tom živote vegetuje. Dneska sa dá život prežiť celkom zábavne aj bez toho, aby ste sa so sebou trápili. Co ti myslíte trápit se se sebou? Tak nevím, no. Já myslím, že ten život vyžaduje jistou dávku disciplíny voči sebe samému a schopnosti se odriekať a schopnosti něče obetovat v tom životě kvůli tým druhým. A nevím, či jsme na to úplně všetci připraveni. Mimochodom, myslím, že táto situácia, ktorá sa teraz deje v tom svete, veľmi rýchlo preverí to, do akej miery sme schopní obetovať niečo za ideály, ktorým veríme. Zo všetkých strán zatiaľ podporujeme tú Ukrajinu. Chceme, aby bol Putin, na ňu uvalili sankcie, ale ako keby sme si ešte stále neuvedomili, že keď sa tie sankcie uvalia na toho Putina, sa veľmi radikálne zmení náš život. Zmení sa aj to, to naše pohodlie, ten náš elementárny blahobyt. A to bude veľká skúška, či sme naozaj schopní bojovať za slobodu Ukrajiny, za demokraciu, za demokratické princípy, alebo to bude trvať 2 mesiace a potom sa ten svet vráti do starých kolejí. Pretože nebudeme mať plyn, nebudeme mať elektriku, nebudeme mať palivo do jadrových elektrární. Ten svět je tak previazaný, že každé naše rozhodnutí nese důsledky. Jste v tomhle smyslu spíš pesimista, nebo máte určitou naději, že něco tak šíleného, jako vymýšlí Putin, nemůže mít dlouhé trvání? Jaká je vaše životní zkušenost? Nevím. Na to vám nevím odpovědět. Já jsem velmi naivní člověk. Já jsem si myslel, že k té vojně nedůjde. Ja som si myslel, že neexistuje v súčasnosti človek, ktorý by chcel týmto spôsobom riešiť. A tá moja naivita je strašná v tomto. No to jste nebyl sám, to myslím, že není tím, že jste naivní člověk. Všichni předpokládali, nebo mnoho lidí předpokládalo, že to je jenom vyhrožovací, vydírací taktika. A váš prezident je naivní. Ukazuje to jako já. Pojďme se vrátit. Viete, ťažko sa to pripúšťa, pretože všetci sme to niekde asi tušili, že sa blíži niečo hrozné, všetci sme vedeli, že sa blíži niečo temné, ale človek sa to bojí vysloviť, aby sa to nestalo. Potom sa to stane. Neviem, no. Možno je lepšie, keď je v tomto človek pesimista. Každý deň ho čaká ďaleko viacej pozitívnych prekvapení. Keď ste optimista, môže to byť naopak. Poďme sa teď vrátiť ešte k vašemu filmu Muž se zajíčíma očima. My máme totiž pripravené 2 ukázky. Byla by škoda si je neprohlédnout. Ja poprosím o tú první.
Dokud mu nenarostly uši, ostatní lidé se mu zdáli směšní. Vysmíval se jejich přízemním starostem a sám toužil proniknout k mystické nadpozemské dokonalosti. Ale když se ze dne na den stal ušatým monstrem, pochopil, že se mýlil. V žádné knize nenacházel odpovědi na problémy, co ho trápily. Chtěl si s někým promluvit, ale všichni se ho báli. Nevěřili, že se změnil. A Bůh mlčel. Tak to byla ukázka z filmu Muž se zaječíma ušima. Pane Šulíku, těch nominací je 11, jestli se nepletu, na Českého lva. Jaké jsou reakce, které se k vám dostávají? Jsou pro vás nějak zajímavé, protože ten film není snadný nějaké reflexy nebo k výkladu? Musím vám povedat jednu věc, kterou jsem dneska porušil. My keď sme ten scenár s Malekom Lešťakom dopísali, a keď sme aj natočili ten film, tak sme povedali, že k tomu filmu nebudeme dávať žiadny výklad. Aha. Pretože keď urobíme k tomu filmu nejaký výklad, tak vždycky sa nám potom v novinách objavilo, že sme povedali toto, ale že to tak nie je. Alebo že sme to nepovedali, ale že to tak je. A my sme pochopili, že keď urobí autor dopredu výklad, tak ako ja teraz pred v celom tom rozhovore, tak tomu divákovi zobere šancu, aby v tom filme hľadal sám nejaké tajomstvo. V podstate mu ukradne tú radosť poznávania toho filmu. Takže ja keď mám ísť do nejakých takých bližších výkladov toho filmu, vždycky sa ošívam, pretože sa bojím, že tým divákom zoberiem tú jedinú radosť, ktorú z toho môžu mať. Som prekvapený, že mnohí diváci ten film vnímajú úplne radikálne ináč, ako sme ho zamýšľali. Napríklad sú tam tie monológy v tom filme, kedy ten hlavný hrdina rozpráva, neviem, o tom, že on nemôže pomáhať ľuďom, lebo na čo by im pomáhal, keď im bude pomáhať, tak oni nemôžu zosilnieť a neviem čo. A ja som to vždycky vnímal, že to je text, ktorý obhajuje vlastnú pohodlnosť alebo neochotu výjsť z tej ulity. Stalo sa mi, že prišli za mnou ľudia a povedali, že to sú veľmi dobré myšlienky a že naozaj ľuďom netreba pomáhať. Takže to, ten film zrazu bol interpretovaný nečakaným spôsobom, ktorý som naozaj nikdy nezamýšľal, ale stalo sa. No, ale za to vy ako autor nenesete přece zodpovednosť, pretože ten výkladový rámec je přece jenom těch lidí, kteří se na to dívají. No áno, ale len keď sa pýtate na to, že aké sú na ten film reakcie. Dávam, bojím sa to úplne vykladať, aby som vám pravdu povedal. No. Rozumím tomu. Ja taky nechci tímhle rozhovorem nikoho připravit o radosť z toho výkladu, pretože to stejne ta naleží každému z diváků vašeho filmu. Ale přesto si říkám, že mě zajímá, jak o tom filmu smýšlíte vy sám, nikoli kvůli výkladu, ale možná taky proto, že ten film nějakým důležitým způsobem říká něco o vás. Rozumím tomu asi tak, že to je vaše autorská věc, kterým se nějak vztahuje také světu. Jak to bylo i v těch předešlých filmech, je to tak? To je na tom filme nejstrašnější, že ten film vždycky strašně veľa prezradí o tom člověku, který ten film natočí. Ten film je vždycky tak úzko spojený s bytím toho režiséra, že to je až hrozné. Jeden váš český režisér, Jiří Svoboda, dokonca hovorí, že preto ten režisér tak ťažko znáša kritiku na film, pretože tá kritika není len kritikou toho filmu, ale tá kritika siaha priamo na jeho bytie a na jeho život, na jeho predstavu o svete, na to, že to vždycky je útok na, neho, na režiséra samého, keď je tá kritika nepriaznivá. Vždycky sa o to veľmi dotkne a zasiahne. Takže je to prepojené, ten film vždycky s tým režisérom, ktorý to robí. Aj keď sa tvári, že ho nečíta kritika, aj keď sa tvári, že ho to nezaujímalo.
To je zajímavé, že to říkáte. Já jsem dnes ráno slyšel jednoho českého herce populárního, který říká, že on si kritiky nemůže brát jinak než osobně, protože on někoho spodobňuje a odmítnutí vlastně toho jeho výkonu je taky odmítnutím do jisté míry jeho samého, což je pro filmové umění specifické. Máte dojem, že třeba když Dušan Mitana nebo Dominik Tatarka nebo já nevím, nějaký významný slovenský spisovatel nebo Rudolf Sloboda četl kritiky na svoje díla, takže to bral podobně osobně, nebo že spisovatel je přece jenom trochu, se může schovat za ten text? Však aj režisér sa môže schovať za tie postavy v konečnom dôsledku. No je to zvláštny druh činnosti, kedy sa vaše bytie úplne totožní s tým výsledkom práce. No. Možno to platí aj o pekárovi, ja neviem, že možno aj ten pekár má pocit, že keď mu niekto kritizuje chlieb, takže sa ho to dotkne, alebo že sa cíti zranený. Ale viete, do toho filmu sa častokrát nie priamo, však tie filmy nikdy nie sú priamým odrazom toho autora, ale nepriamo sa do toho filmu dostane váš vkus, vaše názory, vaše pocity, prezradíte, čo vás dojíma, čo vás nedojíma. Ja viem, že to znie banálne, ale je to tak. No, no není to banálne, ale říkám si, jestli to není presne ten dôvod, proč ste filmový režisér. Neviem, no. Keď točíte film, točíte ho preto, aby ste preniesli nejaký pocit, nejakú myšlienku, nejaký postreh na tých druhých ľudí. Keď vás niečo teší a máte niečo radosť, tak sa chcete o tú radosť podeliť. Keď vás niečo trápi, tak máte pocit, že by o tom mohli, keď je to nejaký spoločenský problém, rozmýšľať aj druhý a mohlo by sa to nejakým spôsobom zmeniť k lepšiemu. Kamarát Vlado Godár, on má jednu z pekných definícií umenia, jeho priateľ, hudobný skladateľ Gia Cancelli povedal, že ak chce človek niečo robiť, musí niečo strašne milovať a strašne nenávidieť. A z toho napätia v podstate vzniká umelecké dielo. Isté hodnoty obhajujete a isté hodnoty ako chce odmietate. No a ja mám pocit, že v tom momente, keď robíte ten film, tak vy naozaj sa obnažíte. No. Poviete, toto je pre mňa dôležité a toto pre mňa nie je dôležité. To, tak to je, no. Čili môžeme ten film Muž se zaječíma ušima taky brát správu o tom, co milujete a co nenávidíte. Každý môj film tak môžete brát. No. Tam je tam niečo, čo sa vám môže stať, že začnete robiť aj filmy pre peniaze a tam v tom momente sa stávate nejakým spôsobom realizátorom, ale na to musíte mať povahu a nie je to celkom môj prípad. Je pravda, že som robil reklamy a tam človek naozaj a pravdepodobne nevyjadruje úplne svoje najbytosnejšie záujmy, skôr sa snaží pomôcť nejakému výrobku, aby si ho ľudia obľúbili alebo aby si k nemu našli cestu, ale keď robíte autorský film, tak asi by to malo byť spojené s vaším bytím. A jak je na tom slovenská kinematografie? Vy, když chcete dělat své autorské filmy, máte dost prostoru, máte dojem, že ta kinematografie je natolik silná, že se můžete uplatnit a že ten film bude mít nějakou rezonanci? To je velmi osobné. Já jsem mal celý život šťastie aj v tých obdobiach, keď na Slovensku sa točilo veľmi málo filmov, tak vždycky boli ľudia, ktorí mi pomohli, producent Rudo Birman, ale pomohlo mi strašne veľa ľudí aj v Čechách, pretože mnohé tie filmy sú vlastne československá koprodukcia, čiže vždycky som nejako na tie svoje zámery našiel prostriedky. Možno to nebolo hneď, možno to bolo aj s časovým opozdením, však vyfinancovať film a nájsť pre film producenta nie je ľahké, ale mal som šťastie. No, myslím, že na Slovensku je teraz konkrétne, aby som to zovšeobecnil, celkom dobrá situácia, pretože nastúpila generácia, už dneska to je vlastne stredná generácia, to sú 40-tnici, 50-tnici, ktorí točia veľmi zaujímavé filmy, filmy, ktoré sú není spojené len so Slovenskom, ale ktoré rezonujú aj vo svete. Teraz dostali cenu na festivale v Benátkach,
Peter Kerekes a Ivan Ostrochovský dostali za scénár za filmu Cenzorka. To je veľmi pekný film. Ivan Ostrochovský natočil teraz nedávno film Služobníci, veľmi pekný film. Je veľa dobrých dokumentov, ktoré sa objavujú, rôznorodých dokumentov, ktoré sa zachytávajú život nielen na Slovensku, ale po celom svete. No. Ako v súčasnosti, keby tá kinematografia dostala zo strany štátu systematickejšiu podporu, tak by naozaj bolo tých slovenských tvorcov v tej spoločnosti ďaleko viacej, pretože točia naozaj dobré filmy. Tí mladí ľudia. Když jste zmínil Služebníky Ivana Ostrochovského, dá se to taky tematizovat, že je velmi zajímavé dívat se z dnešního pohledu na historii, že tady současná kinematografie to umožňuje, že to umožňuje i zájem diváků, že je zájem se dívat na něco, co má historickou tematiku. Jako jsou třeba Služebníci, což je tedy, tuším, 80. léta Bratislava, teologický seminář. My o tom s Ivanom sa veľa rozprávame. Ivan dokonca hovorí, že moja generácia má veľký rez voči histórii, pretože sme nikto z nás od tých úplne historické filmy ani tú svoju históriu s komunizmom nenatočili. Ivan sa tomu venuje systematicky. On točí filmy nielen hrané, ale aj dokumentárne filmy z rôznych tých období slovenskej histórie. Natočil film Garda o slovenskom štáte, ktorý mal také, o ktorom boli veľké diskusie. Točí aj tieto filmy z toho obdobia komunizmu. A no je to dlh v tej našej kinematografii, pretože v istom momente sa prestali na Slovensku točiť filmy, stratila sa kontinuita a na chvíľku sa vytratila tá reflexia tej minulosti. A myslím, že to v tej spoločnosti chýba. Myslím, že to v tej spoločnosti chýba doslova hmatateľne, pretože vidieť, ako tá spoločnosť bojuje s kopou svojich vecí, no, s kopou tabú, ktoré sa v minulosti ako keby neventilovali. Nehovorilo sa o nich. My sme sa o to pokúšali s Marekom Leščákom v tom predchádzajúcom filme Tlmočník. To není priamo historický film, ale to stretnutie tých dvoch 80-ročných chlapov, ktorí putujú cez to Slovensko, a ten ich vzťah je do veľkej miery poznamenaný tou históriou slovenského vojnového štátu. Chceli sme o tom tiež rozprávať práve preto, že hoci sa to zdá, že to je vzdialená história, doteraz nejakým spôsobom ovplyvňuje tú spoločnosť. Napadlo mě, že Muž se zaječíma ušima se dá taky vykládat jako film o osobní paměti, jakým způsobem jak nám paměť jako svědčí o věcech, které chceme, aby nám svědčila, jak je vlastně nespolehlivá. V té scéně, kterou jsme viděli, ten muž se ženou se nemohou na té osobní paměti shodnout, přestože byla jejich společná, je to tak? Nevím, či jsme ji už viděli. Tak tu si můžeme pustit teď. Mali bychom si ji teraz pustit. Přesně. Kašleš na sebe. Ty jsi se na mě vykašlal. Peníze máš? Za veterináře se platí. Nič nemám. Preložila jsem savické povědky, ale teraz to nechcú vydať. Kvôli tej vojne na Kryme Rusov nikto nečíta. Protože nepřekládáš ty správne. Za těch 20 let se to nic nezměnilo. Mohla si to aspoň vymalovat. Keď si tu býval, nepol si ani prstom. No čo kukáš? Puchnú mi členky. Já jsem to byl šťastný. My si pamatáme úplně jiné věci. Kašlal si na mě. Všetci ti byli prednější. Já jsem išla rodit a ty si se s kamarátmi opíjal na polském velvyslanectve. Bylo to polské kulturní středisko.
Neopíjel jsem se, ale otevíral výstavu plakátu. Vždy jsem se ti musela přizpůsobovat. To není pravda. Aj malému si se choval jako blázon. Tak to si ním triasol. Prestaň, lebo tě hodím po matke. To byl vtip. Co bylo na tom vtipné? Já přemýšlím, koho mi je víc líto, jestli toho muže, který trpí takovou sebeiluzí, nebo té ženy, která tedy zůstala opuštěná. Tak jak to vnímáte vy? Já rozumím obě dvou, no. Ale je to o tom, co jste povedali. Každý z nás má svoju vlastnú privátnu paměť, v které si buduje ten svoj svět. A ak sa ten kontakt medzi tými dvoma ľuďmi oslabí, tak sa vlastne už strácajú tie komunikačné body, ktoré ich spájali. No to je aj tie v minulosti. A každý z nich si potom tú minulosť interpretuje opačne. No. Ja sa na tú scénu rád pozerám, lebo oni ju strašne zvláštne hrajú. Oni ju hrajú s takým jemným humorom a to ešte aj ďalej pokračuje v podstate, že sa nedokážu zhodnúť ani na tom, kto koho niesol. A zhodnú sa na tom, že sa mali kedysi veľmi radi na konci toho dialogu. Máte dojem, že tu scénu vytváří ti dva, tedy pan Korobat a paní Kornerová, tím, jací jsou, nebo je to prostě hlavně to, že je takhle napsaná? Viete, my keď sme tú scénu začali skúšať ešte za stolom, tak v tej prvej fáze oni si tú scénu dosť prisvojili aj tým, že oni si poupravovali texty, hľadali správne slova, ktoré by im to vyjadrili. Ja si pamätám, že po tej prvej skúške som mal takú neistotu, či sme to dobre napísali, či ten vzťah bude fungovať. Potom sme skúšali ešte raz, to už som bol taký istejší, ale keď ju oni zahrali tam na tom mieste, predtým ako sme pustili kameru, tak som si všimol, že celý ten štáb to nejakým zasiahlo, to, čo tam predviedli. A potom sa to už veľmi ľahko natočilo, ale to, že tá scéna nešuští papierom, spravili teda hlavne oni dvaja. Aj to je, že oni totiž vedia, o čom rozprávajú. Oni vedia, kto je Savická, oni vedia, čo to je prekladať ruskú literatúru v nesprávny moment. A tam som naozaj moc nepomohol, to bolo v ich rukách. A ta ukázka tak nějak dobře zapadla do rámování té dnešní debaty. Já vám moc krát děkuji, pane Šulíku, že jste si udělal čas. Já jenom připomenu, že snímek je k vidění na DaFilms. A dnes jsme, doufám, neskazili vaši diváckou radost rozhovorem s režisérem a scénáristou tohoto filmu o krizi pozdního středního věku Martinem Šulíkem. Ještě jednou vás zdravím do Bratislavy a moc krát vám děkuji. Já vám děkujem za to, že jste se nášmu filmu věnovali. Prajem vám pekné pozeranie. A vlastne poviem niečo, čo je pokoj a mier, lebo to, čo vyzeralo ako fráza, sa ukazuje ako nutnosť. Moc vám ďakujem, mějte sa hezky.